Dobrý deň, opäť Julius Naď. Stretávame sa opäť v takomto videjku alebo prednáške. Samozrejme, viacej som mal už podnetov, ktorí sa ma ľudia osobne aj pýtajú alebo mi aj píšu, že mal by som ako podrobnejšie rozoberať problém a jednotlivých odvetí by som mal hovoriť. Tak budeme si budem sa aj snažiť o odvetí úradu práce. Takže budeme teraz rozoberať úrad práce. Úrad práce eviduje našich, ako môžem povedať, spoluobčanov, ako vy to nazývate, ja to nazývam protispoločenských alebo izolovaných občanov, ktorí vedú na úrade práce ako nezamestnaných. Títo občania, ktorí sú evidovaní ako nezamestnaní, sú tí ľudia, ktorí nemajú ani základné, ani učňovské, ani stredné vzdelanie, kde nevedia ani čítať, ani písať, ale sú evidovaní na úradu práce o žiadosť o zamestnanosti, aby mohli poberávať hmotnú núdzu, bo to zo zákona dané, aby takto postupoval, aby mal nárok na tú hmotnú núdzu úradu práce, sociálne veci a rodiny, z nejakých písiem zákonníka občianskeho a legislatívy, musí tieto podmienky spĺňať, že sa musí evidovať na úrade práce a uchádzať sa o zamestnanie, aby nezneužil sociálne dávky. Čiže títo ľudia sú evidovaní a povedzme si tak úprimne, že títo ľudia sú dlhodobo na tom úrade práce, preto, lebo niektorí zamestnanci by si nezamestnal, keď nemajú s nimi nejaký zisk alebo produkt, ktorý by človek mohol ťažiť z neho, alebo byť prosperný, alebo prospešný na to, aby mohol robiť a pomôcť jeho firme, zastávať voľakú prácu, keď nemá nejaké vzdelanie, nevie čítať ani písať a dokonca nikdy v živote nerobil a nemá nejaké pracovné skúsenosti. A takíto sú dlhodobo títo ľudia evidovaní, bohužiaľ, na tom úrade práce a hovoria tomu, že to je vyriešený tá nezamestnanosť tá rómska. Ale tá rómska nezamestnanosť nie je taká efektívna preto, lebo je dlhodobo na tom úrade práce, alebo aj tá osoba, ktorá nevie čítať, písať, nemá nejaké základné vzdelanie, ani učňovské, ani celú školu nedochodí, učňovku, strednú školu, ale popri tom poberáva tie sociálne dávky tam dlhodobo, lebo sa nemôže zamestnať, nemá ani záujem, ani sa nesnaží, lebo proste nevie, ako má postupovať, ako si nájsť to zamestnanie a potom samozrejme, pritom si už potom zvykne, že poberáva túto sociálnu dávku, stráti ten návyk, pritom boli aj tie prospešné práce, kde tam mohli ako robiť. A samozrejme tam robili, bolo to dosť dobré, pomáhali tým obcám a on to nebol taký zlý nápad, keď sa robili tie projekty, že robili na tej obci a že si popri tom z Európskeho fondu na tú hmotnú núdzu dostali ďalšie také peniažky, ktoré mohli robiť a prilepšiť si, ale bohužiaľ už zase toto zaniklo. A toto je ten problém toho úradu práce, že rieši problém nezamestnanosti Rómov, ale nevie, ako to má riešiť. Naopak, čo je dobre, to normálne sa zlikviduje a čo je zlé, tak sa to tradične udržuje. Lebo keď už on sa naučí tú dlhodobú tú dávku poberávať, tak nikdy robiť nebude. Môžete mu normálne brať tú sociálnu dávku, ako aj teraz ministerstvo dielne tento zákon o tú práce a rodiny, teraz je to tak, že keď si nenájde prácu, tak neviem ako to, že nemôže poberať tú dávku a samozrejme musí dokazateľne, musí si nejakú prácu nájsť. Ale ako si ten človek nájde prácu, podľa mňa to jeho likvidačný pre neho, lebo on proste nemá si ako prácu nájsť, keď je nezdelaný, nevie čítať, nevie písať. A ako aj tí Polákovci na toto tiež, že narazali, čo musím bohužiaľ aj uznať aj za pravdu, v tomto, lebo títo ľudia si nemôžu túto prácu nájsť. Ale, a potom si bijú ten
politický kapitál, aj tie body, a potom sa dostali do toho parlamentu, že tá diskriminácia, rasizmus a tak. A potom tá chudoba, ktorá tam v tých osadách je daná, tak je z tohoto dôvodu, lebo poberávajú dlhodobý sociálny dávok a nemôže si nájsť to zamestnanie. Tu by sa malo práve riešiť takým spôsobom a to, že ochrana práce. Ochrana práce je to, že títo Rómovia by mohli poberávať sociálne dávky takýmto podmienkovaným spôsobom, že by normálne by museli robiť prospešné práce pre mesta a obce. A bolo by to taká záštita, že to by robila samospráva a by to musela povinne vykonávať s týmito nezamestnanými. A samozrejme by sa nemalé náklady by sa znížili na to, aj tá dedina by prosperovala, mali by to dedinu čistiť a bolo by to efektívne. A popri tom by mali mať povinné také kurzy, ktoré by mohli vykonávať, týkajúcich sa prác, napríklad stavebných, maliarských alebo takých remeselnických prác, ktoré nevyžadujú takú vysokú vzdelanosť, len zvučnosť a mohli potom by sa, keby spravili ten efektívny, ten certifikát, popri tom tých prospešných prác, tak by boli pripravení opäť sa potom zamestnať lepšie a ľahšie a bezbariérovo do toho zamestnania. Lebo vidíte, máme tu aj ochranné dielne pre tých handicapovaných ľudí, ktorí napríklad sa tiež nemôžu zamestnať, ruka, noha. Vieme, že zrakovo, niektorí vidia tak na počítači, alebo iní, a snažia sa zamestnať, ale keď tu máme už takých protispoločenských a izolovaných Rómov, ktorí proste im práca nič nehovorí, alebo proste nevedia sa začleniť do tej spoločnosti, proste nemajú ani to základné vzdelanie, že ani neprejde ani 8. ročník školy, či sa týka základnej alebo osobitnej, alebo dokonca ešte aj strednej a dnešnej maturity, tak tento človek nemôže sa zaradiť do normálnej sociálnej spoločnosti a nájsť si prácu. A to je to tým dôvodom, že prečo na úrade práce sú viacej evidovaní takíto Rómovia. Že plno takýchto Rómov máme evidovaní na týchto úradu práce a dlhodobo poberávajú tieto sociálne dávky. A popri tom potom vidíte, keď sa ten robí graf tej nezamestnanosti, tak potom je tak, aký je. Ale keby títo ľudí by stiahli a umelo by ich nevidovali na úrady práce, aby si odľažili riešenia týchto nezamestnaností rómskeho problému, tak by ste videli, že ako to je výrazne, by sa tá zamestnanosť znížila, ale naopak by bola dobrá efektivita, keby boli tie ochrana práce pre týchto Rómov, ktorí by mohli vykonávať túto činnosť. A myslím, že metlu môže každý chytiť do ruky, myslím, že krompač môže každý do ruky chytiť, alebo handru, alebo poumývať, alebo ktorá obec má aj školy, alebo takéto veci mohli by vykonávať prospešné práce pre obce, a ktorí by nemali náklady, by boli proste ušetrené, alebo starať sa o sepárne dvory na obciach a iné, ktoré môže ponúknuť obec v týchto prácach. Aj myslím, že na práce a mestách a obcach sú dosť veľa takýchto roboty by bolo a bolo by to také spravodlivé, lebo štát by dal tie peniažky, že sa nemôže zamestnať a má právo ich poberávať. A popri tom, vidíte, by sa nevybľakovalo nejaké extremistické strany alebo aj rasistické strany, keď poviem, že Rómovia poberávajú peniaze, sú paraziti, proste nikdy v živote nebudú robiť a tak, a potom si na to aj kapitulujú nejaké politické body a idú potom do politiky s tým. Alebo aj pán Polák, tiež takto som povedal, že musím mu niečo, aspoň z jednou trošku časti uznať za pravdu, že áno, že ako človek si môže zamestnanie nájsť, ale za druhé, že zneužíva tieto nejakú situáciu týchto Rómov
aby si tiež potom mohol zbierať tie kapitalistické body a potom sa dostávajú do týchto politik, ktorí Rómovia nemajú ani šajn o politike, ani o ničom, hej, lebo sú to negramotní Rómovia v týchto izolovaných osadách, ktorí nevedia absolútne, čo je to politika, čo je to humanita, čo je pomoc a tak ďalej, hej, vedia iba, čo kto im do ruky podá, alebo kto čo sa o nich zaujíma, tak a dajú im tie hlasy a takto potom to zneužijú a potom už sú hluchí, už nepomáhajú týmto rómskym osadám. Takže takto potom zneužije aj na takéto politické hlasy, alebo keď napríklad, že úrad práce teraz a rodiny musia títo nezamestnaní doniesť pečiatku, lebo aby ich mohli ďalej evidovať. A keď nedoniesie, tak potom ho vyradia z evidencie. A samozrejme potom tým spôsobom, ktorí sú podnikatelia, ich nenávidia, ani im nedajú pečiatky, ťažko sa to zháňa. A popri tom tí, ktorí sú už podnikaví, túto situáciu zneužijú týchto Rómov a potom robia si z toho biznis a potom musí aj za to aj platiť, aby tú pečiatku mal. On radšej za tú pečiatku zaplatí, bo vie, že ho nikde nezamestnajú, proste, že nemá šancu sa inde dostať, tak radšej zaplatí, keď zaplatí aj 50 eur, ale vie dobre, že môže ďalej poberávať tú hmotnú núdzu. Je naučený na to už, lebo vie, že ho nikto nezoberie. A to je tá chyba tohoto nášho štátu, lebo hovorím, úrad práce musí mať dobrý manažment. Ak nemá dobrý úrad práce a rodiny ochrana práva, hej, manažment, tak alebo aj zamestnanosti, tak proste tento problém je tu aj neriešiteľný a ako môžem povedať, tieto peniaze, ktoré sú, tak sú do vzduchu vyhodené. A to, ako keď oprávnene povedia tí občania, tak potom áno, je to zneužívanie týchto sociálnych dáv, a to je ten nenávisť voči tým Rómom, hej, ktorí to poberávajú. Preto hovorím, je dobre mať ochranu práce, ktorí by mohli pod zaštitom a mohli by to aj vykonávať a starať sa o to obci a mesta, ako to bolo, nie to zrušiť, bohužiaľ. A ako to aj bolo, že kedysi, že si opracovali na obci a mestách a mohli mať tie peniažky, teraz vidíte, už to není tak. A neviem, prečo to rušili, bol to z Európskeho fondu, hej, bola táto tiež zaštita podporovaná a neviem, prečo, vidíte, to zaniklo. A popri tom si robiť voľaký certifikát, hej, voľakého remesla, kde by tam nevyžadovalo veľkú vzdelanosť, ale len zručnosť a mohol by robiť. Lebo každý, hej, povie, do mňa nezoberú robiť, do mňa nezoberú robiť, lebo ma nechcú, lebo som cigáň. Hej, už tu je, vidíte, z jednej strany je to rasizmus, hej. Už tam sa pán Polák, alebo ktoré iné rómske strany pri tomto prižijú. Ďalšia strana, môžem povedať pán Mazúrek. Rómovia zneužívajú sociálne dávky, robia veľa detí a proste nechcú robiť, aby ich štát chováme, to nemôžeme dovoliť. A tým spôsobom vidíte už po tej majornej strane takto extremisticky si zbiera tieto nenávistnými týmito, zbiera politické body v Nemčine republike a takýmto spôsobom potom vidíte, títo ľudia si takto zbierajú tie politické body. A nič sa potom nerieši. Aj tá nenávisť, hlboká nenávisť, nezvratiteľná nenávisť voči týmto Rómom. Ale je tu, vidíte, také stred tohoto riešenia, len tam treba nájsť tú vôľu toho človeka, hej, alebo toho úradníka, alebo aj vlády, alebo legislatívy, lebo hovorím, aké sú zákony legislatívy? Taká je republika. Keď nie sú dobré legislatíve zákony, hej, tak aj tá republika tak vyzerá. My musíme vedieť, ako ten zákon dávame. Preto hovorím, máme tam aj splnomocnenca pána Daška, hej, ktorý ja pokladám za svedomitého tiež človeka, seriózneho, ale vidíte, ale už aj tam cez tie prsty uniká pánovi Daškovi tieto faktové riešenia, ktoré sú dobrom a prospešnom riešení, kde by sa týmto Rómom mohlo pomôcť, kde by títo Rómovia mohli nájsť aj seba. Za prvé, nezneužívali by sociálnu dávku a nebolo by ich na nich vybľakovať. Za druhé, by popri tom, keby odpracovali v mestách a obcach tie
projektové veci, hej, lebo to by som kľudne mohol aj tí európski poslanci, keby to dali na tento projekt na, hej, kľudne aj pani tej Uršule, ako sa volá, hej, tej Európskej komisii, tento projekt, že áno, chceme týchto Romov, aby boli tieto peňažky dané na to, aby mohli oni robiť na obciach a mestách, hej, tie prospešné práce, ale popri tom by si mohli robiť voľaký certifikát nejakého zručného remesla, ktorý by to absolvovali popri tom a povinne a mohli by si normálne takto pomôcť, získať sebavedomie a mohli by sa aj zaradiť do normálneho života a pracovať. Lebo viete, lebo tieto projekty, ktoré sú aj dané teraz aj z tých európskych fondov pre rómsky problém, tak to sú strašne vyhodené peniaze, ja hovorím, boli umývárne, zlomilo sa, bolo tam voľaké, dali do bytovky, všetky bytovky sa rozbili. A takýmto spôsobom, vidíte, všetky tie peniaze išli do vzduchu, nič nemali nejaký efekt. A popri tom, potom ešte tá väčšia nenávisť a väčšia extremistická komentácia týchto majority voči týmto rómskym občanom a viac sa prehlbila tá bariéra súžitia medzi rómskou komunitou a medzi majoritou. Čiže tieto fakty, ktoré napríklad sú dané, tieto projekty, sú vyhodené peniaze a za to by mali hmotne si za toto ľudia aj zodpovedať, lebo projekty sa nerobia takto. Projekt sa musí robiť tak, aby bol efektívny a nebol vyhodený, aby bola aj jedna strana spokojná majorita a druhá strana aj rómska komunita. Čiže hovorím, tá ochrana práce by bola šitá pre nich, lebo tam sa nemôže vyhovoriť. Mňa nezamestnajú, hej, áno, poberaš za to dávku, ja som ti, áno, taká v tom zákone je, že ti mi ju môžeme dať, ale za takých podmienok, že budeš pracovať na obci a za druhé budeš popri tom mať nejaký kurz. A tam by už nastala tá také zručného zamestnania, hej, a už by sa mohol kde uchnúť, lebo keby nejaká vedel, že maľovať, naučili by ho maľovať, bo naučili by ho napríklad niečo stávať a iné veci robiť, tak on sa môže zamestnať, môže si pomôcť tým a už má také remeselné dno, ktoré sa môže si on ho predať voľakému zamestnancovi, hej, že viem maľovať, viem toto robiť, toto, môže si založiť a iné veci, ktoré, také vzdelávacie procesy, ktoré poradenské úradu práce by sa mal takto efektívniť a rozšíriť tento svoj manažment týchto hlavne rómskych izolovaných osadách. A toto nerobí úrad práce. Naopak, on len eviduje, hej, analyzuje tých voľných miest, hej, zaveduje, zapečiatkuje, dovidenia, stretneme sa o mesiac a tak. A to je všetko. Ale nie je riešený problém. Ale tie štátne peniaze, ktoré sú dané, sú vyhodené, tých ako sociálnych dávok sú vyhodené. A to nie je sranda. A to sú z tých daní, tých ľudí, ktorí oni poberávajú, ktorí im to musia dať, tie peniaze, hej. Oni pracujú ťažko a teraz z tých daní vidia, že musia na tie sociálne dávky dávať. Je to voči ním zločin, podľa mňa, lebo ak my tam máme voľakých Rómov, ktorí, ako som povedal, tých izolovaných Rómov, protispoločenských Rómov, lebo nie sú všetci Rómovia takí, hej, a poberávajú, lebo viem, že aj Rómovia tiež dávajú, predstavte si dane na to, hej, lebo im vzťahujú, keď či robia na stavbách, na linkách, upratovačov alebo kuchyni, ja poznám veľa Rómov takých, ktorí pracujú a proste dajú, aj ešte vidím, aj Volta už robia, takže dávajú tieto dane tým ľuďom, hej, ktorí na tú hmotnú núdzu, ktorí sú nezamestnaní a keď sa na to pozerajú, aké majú špinavé kočíky, aký majú, hej, dlhodobo sú nezamestnaní, dlhodobo to poberávajú. Hej, sa taká katastrofa, tá hygiena, všetko, ale to si, hej, nechcem to miešať. A toto je ten efekt tých sociálnych dávok, že to dávajú tú núdzu pre chudobu, ale tá chudoba sa nevyrieši. Chudoba naopak prerastá do hlbšieho rastu, ekonomika rastie, ceny hore idú, hej, a tí Rómovia, hej, nižšie padajú. Ale prečo je to tak? Je to nezmiernený dopad.
My keď chceme pomáhať humanitne, hej, a legislatíva Slovenskej republiky by mala mať dobrý zákon. Ten zákon by mal efektívne fungovať a nie ho odflakovať. Lebo to nie je, že ja úradnička budem platená za to, že si Róma zavediem tam, ideme sa o mesiac, dojdeš mi pečiatku a zhasla. To není. Alebo že mu zoberiem, keď si nenájdeš za 4-3 mesiace, tak ti skrátim dávku. Hej. Ale potom, ako on môže si nájsť zamestnať, keď nevie čítať, písať, alebo nevie ani proste ani poriadne ani komunikovať, ale je evidovaný na úrade práce. Preto tá ochrana práce, úradu práce by mala byť daná na to, aby to zriadovalo mesto a obce, aby mohli títo ľudia vykonávať túto prácu a popri tom certifikát mať povinný vzdelávať sa z nejakého ľahšieho remeslu, ktorý nevyžaduje nejakú vysokú vzdelanosť, ale aspoň by vedel nejaké remeslo si zastávať, ktorý by mohol tomu zamestnancovi to predať alebo uchádzať sa o to zamestnanie, ktoré nejaká zamestnancov potrebuje, nejaká maliarov potrebuje, stavebníkov pomocných a tak ďalej, tým sa títo ľudia mohli efektívne zaradiť. A viacej poradenský týmto absolvovať týmto ochranom práce týmto ľuďom, ktorí sú, že absolútne sa im venovať intenzívne. Že napríklad áno, vidím, že už si na konci certifikátu, hej, môže byť 5 alebo 6 mesiacov alebo rok, hej, už vidím, že si to absolvoval, ja ti tento papier dám, môžeš to dať na úrade práce a tým spôsobom, keď to dá na úrade práce, hej, už vie aj ten zamestnanec, ktorý si ho zoberie, hej, budúci alebo potenciálny si ho zoberie, tak povie, a vidíš už, že predsa iný spoľah na teba, tak si ťa zoberiem, hej, a ukáž, čo vieš, hej. A popri tom, keď on vie napríklad tú prácu veľmi dobre robiť a našiel sa má ten talent na tú prácu, na tú zručné, to remeslo, ktoré, hej, tým kurzom absolvoval, tak si môže založiť živnosť a tak ďalej. A môže teda pohybovať. Môže napríklad si rozšíriť tie svoje tieto, a ďalej môže sa zase vzdelávať iné procesy, ktoré na ten úrad práce teraz fičí. Úrad práce musí vedieť, že aký je odber, aký je záujem o tých zamestnávateľia kladú, že koho si hľadajú na miestach voľných ľudí a podľa toho tú komunitu ochranu práce budem viesť na takéto remeslá, ktoré im môžem ich s kurzom naučiť a potom v podstate sa efektívne zaradiť do toho úradu práce alebo do zamestnania už rovno a rovno títo ľudia môžu kvalitatívne a normálne fungovať a zamestnávateľ nebude si brať nejakú mačku vo vreci. Hej. To úrad práce ponúka, bohužiaľ, nechcem byť zlý. A toto úrad práce takýto manažment nerobí. Bohužiaľ. A to je tá chyba tohoto úradu práce, že tie zamestnanosti, že toto nerobí. Potom som povedal úrad práce, ochrana práva. Hej. Tých detí, alebo aj tie detské, alebo tie dospelej kurateli, aj tých väzňov, ktorí viacej páchajú tí neprispôsobí alebo protispoločenskí občania, páchajú túto činnosť, potom samozrejme už ten probačný a tak ďalej, a tak to by sme zase museli o inom rozprávať, ale poďme ešte raz na ten úrad práce, ako som vám povedal, že budem jednou odvetí rozprávať, takže úrad práce toto musí zabezpečovať. A tedy sa vyrieši tento problém a bude nejaká nenávisť, nebude tomu, že bude voľaký poberávateľ týchto dávok, bude na ňu nejaké útoky, alebo čo sa týka z extremistických, že z majority, že on ich neužíva, lebo bude robiť niečo pre obec. A bude sa popri tom vzdelávať a naučí sa. Lebo hovorím, tieto projekty z európskych fondov, ktoré sú dané, tak tie sú strašne vyhodené peniaze, ako som hovoril, na varenie dávajú, na tancovanie, kultúru a iné, ale mali by dávať na takéto zamestnanosti. Vážne, to by mal úrad práce, toto by mal poberávať a predložiť pani komisárku Uršulu, ako sa volá tá predsedkynia tej Európskej komisie, kde by tie peniaze by im na to dal, lebo hovorím, na vojnu na Ukrajinu vedia dať, tak prečo nedajú na takéto prospešné projekty, ktoré by
vystredilo až a ľudské práva, nedôstojné chudoby týchto Rómov by sa zachránil. Takže a preto hovorím, je to taká rovnováha, normálna, efektívna vec, len tam treba nájsť vôľu, legislatívu, čas, je to o ľudskom faktore, je to o legislatíve zákonov a basta. Riešme to. Takže úrad práce by toto mal evidovať a mal by sa s týmto zaoberať. Samozrejme, hovorím, sú štruktúrálne práce, ktoré úrad práce sa môže dohodnúť aj so zamestnancami, ktorým napríklad, ako už hovorím o tej praxi, hej, napríklad zoberú ho napríklad na nejakú halu, hej, kde napríklad môžu robiť úcvičky a tam ho naučia upratovať, naučia ho ten stroj poumývať, rozobrať a tak a môže sa zamestnať. Hej. A dohodnú sa, ten podnikateľ predsa už bude rád, že veľakého človeka tam má, ktorý mu tam zastane a ktorý mu ušetrí peniaze. Takže pomôže aj tomu podnikateľovi a pomôže aj tomu štát, aj tomu rómskému, hej, tej rómskej komunite tým a spôsobom toho sa ešte aj bude vzdelávať, bude vedieť veľaké remeslo a môže svedomito si hľadať robotu a vie, že to ovláda sa certifikát od toho, hej, kde ten úrad práce toho podniku ho zavedie, aby tú prax mohol vykonávať a naučí sa. A pritom ušetrí peniaze, že nemusí platiť na ňo odvody, nemusí nič na ňo platiť, proste si ho toho človeka, že sa aj on učí prospešne pre ňoho a že aj ten zamestnávateľ má voľakú ľahšiu zadarmo takú pomoc, len iba štát potrebuje o ňu, aby bol trošku zaučený a proste získať ten certifikát, kde by mohol potom normálne si ho aplikovať v tom, že sa môže zamestnať, potom tá poradenská, táto, že aký živnosť alebo iné veci a kľudne tie osady potom by boli skvaliteľné, lebo tí ľudia by mohli vycestovať aj do zahraničia s takýmto remeslom, alebo mohli by to remeslo zúžitkovať. Ale keď nemá nejaké remeslo, nemá nejaké vzdelanie, tak kde pôjde? Len na úrad práce a bude dlhodobo poberávať. A to sú to vyhodené peniaze, to je zneužívanie tých. Takže nie, že Rómovia zneužívajú peniaze, komunita, hej, tí hovorím protispoločenské, alebo tí izolovaní, ale štát nemá dobrú legislatívu. Pán Fico, štát nemá dobrú legislatívu. Pán Erik Toman, úradu práce, by mal trošku toto videjko vidieť a trošku sa aj zamyslieť na to, že nie je možné, aby takto fungoval náš štát, že by dlhodobo umelo udržoval tých ľudí na hmotnej núdzi, evidencii nezamestnanosti a tým tie peniaze sú vyhodené, neefektívne. Potom hovoríme tá veľká estetická nenávisť voči tým, a teraz ako tento zákon hovorím vznikol, že po tých prišli, že ako to je, keď si nemôže nájsť prácu, on si nenájde tú prácu preto, lebo tým spôsobom si ho nenájde, lebo nemá vzdelanie, nevie robiť tú prácu, nevie čítať, nevie písať. Za tretie, naučil sa dlhodobo na tých sociálnych dávkach byť, toho to naučil štát, zákonná legislatíva, z jednej strany, a môže sa vyhovárať na toto, ale keby bola ochrana práce, tam sa nemá čo vyhovárať, že tam nepotrebuje ani písať, ani čítať, tam môže metlu ťahať, v lesoch môže konáre ťahať, parky, zveľaďovania, zberný dvor, ktorý má mesto, údržba mesta, ale by ušetrené, toto by mohol robiť, ale poberala by tým ako sociálna dávku za to, hej, neviem, aby bola taká primeraná, treba toho pani tej Uršule, tej európskej komisárke, predniesť tento projekt a ja si myslím, že by tento projekt bol účinný. Nie dať im umývárne, nie a ktoré rozbijú, alebo ich natlačiť do jednej bytovky, ktoré všetko rozmlátia. To není
riešenie, to sú vyhodené peniaze, alebo ich evidovať na dlhodobo na úrade práce, ktorí samozrejme už nikdy z toho blúdneho kruhu neújdu, aj niektorí ľudia aj zomrú. Takže to sú vyhodené peniaze a to je nespravodlivé voči tým daňovým poplatníkom, ktorí to platia, ktorí riadne chodia do práce. Že toto je to a potom tí ľudia, keď majú čas na tú kriminalitu, páchajú, potom idú žobrať, lebo to nevystačuje a tak ďalej. Takže buď toto sa zavedie a bude mať dobrý tento manažment a bude efektívny, aby pomohlo tejto komunite. Jasne a trefne som vám povedal, čo treba nájsť projekt a aby sa aplikoval, aby bol schválený. To je zákon ochrana práce, kde by ľudia boli stiahnuté z evidencií úradu práce nezamestnanosti, ale boli by pod obcov, ktoré by úrad práce ochrana rodiny veci by viedlo nezamestnanosť na obec, kde by tá obec by mala kompetenciu toho a mala by tie finančné základné tieto prostriedky, ktoré by mohla vykonávať aj ako to bolo, obecné práce. Tým by sa popri tom úrad práce musel zaoberať aj tým, že povinným požiadať nejakých podnikateľov, že kde by títo podnikatelia aspoň v každom odvetí remesla by naučili tohto človeka vykonávať veľké remeslo, kde by dostal ten certifikát a mohol by sa zamestnať. Čiže toľko tejto veci by som mohol efektívne povedať. A tedy by sme mohli povedať, už keď sa nenájde tú prácu. Tedy. Ale hovorím, či bude hluchý, negramotný, nevie čítať, písať, metlu má, sa páči zametať. Zametaj, rob. Konáre vieš ťahať, tam nepotrebuješ inžinierstvo, nič, ani reč. Robte. Popri tom hovorím, všelijaké odveti podnikateľské, čo sa týka maliara, stavebných, iných, lesníckých, iných týchto, hej, tým pomôžete im, lebo samozrejme dáte im takého ako praxného zamestnanca, ktorý nemusí platiť na neho odvody, kde môže, proste mu to ušetríte a je to bonus pre toho podnikateľa v tom, že môže zamestnať takého človeka, kde proste tá jeho firma môže aj v tom trošku prosperovať, lebo že mu nemusí ani platiť, ale naopak s tým nepokazí. Čiže toto treba evidovať a konať takýmto súvislosti a dá mu certifikát, kde ten certifikát získa a môže ďalej pracovať. Čiže sa pomôže aj podnikateľom, pomôže sa aj tej rómskej komunite, nebudú vybľakovaní, že sú zneužívané sociálne dávky, naopak, bude to efektivita a nebudú to vyhodené peniaze a nebude ani jedna extremistická strana vybľakovať na rómskú komunitu a nebudú ani zase politici sa priživovať na tých Rómov, hej, a budú im sľubovať a tak ďalej, že, a potom tí Rómovia budú volávať hlasy a potom sa dostávajú na takéto teplejšie miestečka, tak môžem povedať. Takže úrad práce mal byť manažment efektívny, nemali by peniaze byť vyhodené do vzduchu, takže vážený úrad práce a rodiny, minister práce, pán Erik Toman, ja verím, ak by sa toto videjko k vám dostalo, alebo mestám, obciam, žiadajte si toto a uvidíte, že nejaké sociálne dávky, vážení občania alebo občanky, alebo vážení páni a dámy, nebudú zneužívané. Naopak, je tu predostretý názor, ktorý som vám dal a takto by sa to malo riešiť. Takže sa uvidíme pri ďalšom vstupe.